Páčilo by sa ti more plné rovnakých rýb? Čo je na tom hanebné, keď sú vzťahy farebné? Ja nie som farba, ale človek. A ty? Každý sme prišli sem rovnaký spôsobom i s nádejou. Vyšli sme žiť si po svojom tak nádejnou. Každý niekde inde, no do života si s tým postrom. To telo, srdce, rozum je tým postrom. A každý základ má na tom istom, len DNA je jediné. Ja som Denis z druhej menšiny a chcem pozdraviť všetkých ľudí rôznych rás, rôznych národností, všetkých. Je jedno podľa toho, aké si pleti sú človeka, to sú samé pič. Ja sa vám Zdena Predná a som z Banskej Štiavnice a tvárou tejto kampane som sa stala preto, lebo ja som dostala svoju šancu, ktorú som využila a ktorá mi veľmi pomohla. Lebo všetci ľudia by mali dostať šancu bez ohľadu na to, aké sú farby pleť. Bez ohľadu na to, aké sú farby pleť. Aby ľudia boli k sebe tolerantnejší, lebo v podstate nikdy nevieme, kto vlastne ovplyvňuje to, akým sa narodíme a možno, že sme mohli byť aj my práve tí iní, ale nie sme. Ale mohli sme byť. Kúkem sa dozadu roky, vidím, jak už dosť trestalo. Že ľudia kašlite na farbu. Farbu. Tá dnes trestalo nemalo. Tiež by sa nám nepáčilo, keby sa niekto ku nám inak správal. Rasivné ľudia mleť mať prestali. Dnes je svet, kedy menšiny majú práva. Dnes je svet, kedy vám menšina ruku do ona zadáva. Nechajte ostatných, nech si žijú svoj život. Žiadne sochy z hliny, sme živí. Na rozdiel od vieráca na zdravia, skutky a činy. Schopnosť vyjadrovať emócie a či len pocit viny. Aj keď žijeme na jednom svete, často sa k sebe správať nevieme. Strach zaznáme ho a predsudky, to je to, čo v každom z nás tu drieme.